V sobotu 23. novembra bolo v holíckej reštaurácii Na špici nezvyčajne plno. Na turnaji v Mariáši sa tu zišlo 60 vyznávačov tejto obľúbenej kartovej hry z Holíča, ale aj okolia i vzdialenejšieho regiónu. Účastníkov druhého kola už 6. ročníka záhoráckej amatérskej Mariášovej ligy prišiel privítať a povzbudiť primátor Zdenko Čambal, o ktorého pohár sa v tento deň hralo. Holíč je druhý turnaj zo 14, ktoré sa hrajú po celom Záhorí, čítane až Záhorskej Bystrice. A po väčšine sa tohoto turnaju zúčastňuje tak cez 60 hráčov na jednotlivom turnaji. Organizátori jednotlivých turnajov zase zabezpečujú všetko, čo súvisí s chodom jednotlivého turnaju. A celkové vyhodnotenie sa robí po skončení a prvý hráč získava titul majster Záhoria v Mariáši. Šuchotanie kariet, cinkanie minci a sústredené tváre. Typický obrázok pre každé súťaženie v Mariáši. Starší i mladší, ostrilaný i tí menej zdatný. Vek v tomto prípade nie je vôbec dôležitý. Rozhodujú najmä skúsenosti, logické myslenie a tiež kúsok povestného šťastia. Hrá sa o peniaze svojím spôsobom, takže je to hazard, ale hrá sa o malé peniaze a boduje sa. V podstate tento získa najviac bodov, lepšie povedané v turnaji jednotlivom najviac bodov, tak vyhráva ten turnaj. V celkovom hodnotení sa nehodnotí jeho najväčšie získanie bodov, ale jeho umiestnenie. To znamená, ten, ktorý dosiahne zo 14 turnajov v 8 najlepšie umiestnenie, tak vyhráva celkový turnaj v rámci Záhoria. Väčšina z nich sa už dobre pozná, hoci prišli z rôznych kútov Záhoria i západného Slovenska. Hrať Mariáš prišiel do Holíča dokonca aj pápež. Samozrejme, nie ten vatikánsky, ale záhorák s krstným menom Jozef z nedalekej Sološnice. Česť domácich Holíčanov hájila dvojica skúsených mariášnikov Jozef Heteš a Harry Weinwurm. No, Mariáš je spoločenská hra a je to trošku taká vášeň. Takže ťažko povedať, čo to spočíva. Má to svoje finesy. Je to hra, ktorá sa hrá celoslovensky. Existuje aj Slovenská mariášová liga. My sme taká menšia obdoba len. Kvalita hráčov sa odzrkadlila vo výsledkoch, ktoré boli veľmi vyrovnané. Prvých troch v konečnom poradí delil vzájomne jediný bod. So ziskom 23 bodov zvíťazil Jozef Kočišek z Malaciek. Spolu s pohárom primátora mesta Holíč si odnesol odmenu 100 eur. Poháre s finančnou odmenou odovzdal Zdenko Čambal aj ďalším dvom úspešným hráčom, Ľubošovi Barcajovi zo Suského a v poradí tretiemu Juliusovi Labašovi zo Šaštína. Organizátori na záver vyjadrili vďaku mestu Holíč a sponzorom za podporu.